Dobre, a teraz prišiel druhý mail. Ahojte vo spolok, náš tradičný prispievateľ Ati. Skús hlasom, akým by to dával on. No hoďte vo spolok, homo spirituál. Chcem sa opýtať, že vraj muž po 40-ke by nemal mať pri sexe výron spermií kvôli nadbytku energie a mal by mať orgazmus bez prievodného javu výronu spermií. Je to tak? Pozdravuje Ati, dík. No tak túto tému som dosť študoval. Ale ty už máš 40. Ale netýka sa mužov po 40 alebo pred 40, ale všeobecne všetkých mužov. A má to dve stránky. Prvá je mať orgazmus je paráda. Veľmi pekné. Sú tam nejaké také veci, ako že čím dlhšie trvá cesta k tomu orgazmu, že sa to trošku oddeluje, tým je ten orgazmus hĺbší a aj dlhší. Aj u vás? U nás mužov, jasné. Všimol som si, že aj u žien. Hej, však to práve. Oni si myslia, že ja to robím kvôli ním, že to predĺžujem a to je kvôli sebe. Inak ja som si to fakt myslela, že to je tak, lebo som myslela, že keď muž to čím ďalej to oddialuje, tak tým potom vlastne sa rýchlejšie splavuje a už z toho akože ping, nič. A dobré. Teraz sa nemyslí tá doba, kým nie je sex, ale počas milovania predĺžuješ cestu. Tak. Že proste 2 hodinky rôznym ňuv, keď už je to blízko, vyjdeš, pohľadkáš, tak. No a teraz to striekanie semena je veľmi príjemná vec, ale hneď potom, alebo niekedy už aj počas toho, sa odtiaľ vytratí intimita. A ostáva taká zvláštna nálada a chuť aj vo vzťahu, ktorý je veľmi hlboký a založený na úplne hlbokej a úprimnej láske. A to si všimli niektorí, napríklad volajme ich šamani, alebo duchovne viac vidivší. A prišli na to, ako to urobiť tak, aby ten orgazmus vôbec nesprevádzal výron mužského semena. A to sa dá. Ide o to, čo sa tým získa. Získa sa tým podstatne väčšia vnímavosť a hodne takého mimozmyslového vnímania a získa sa tým oveľa intenzívnejšie prežívanie tej cesty k tomu orgazmu. A potom aj ten samotný orgazmus bez toho výrona semena vlastne nenecháva tú pachuť, ktorá často býva potom, že únava, pachuť, zaspím, ide to a je to. Pravdou vie, keď mám hovoriť o sebe. Ešte eliminuješ oplodnenie. Že som to objavil, počul som o tom rozprával som sa s chlapmi, ktorí to dokážu. Aj som to skúšal, ale nevždy mi to ide, lebo to vyžaduje obrovský taký tréning a naladenie a nie je to len vec toho orgazmu a sexuality ako také. Je to širšia duchovná téma. Mhm. Takže nie je to také, že by si to mohol len tak bežne civilista. Ale mohol. Ako kľudne máme ešte 10 minút. Tak napríklad dobré cvičenie je, ale to je naozaj dôležité začínať hlavne, keď si človek onanuje sám. Že keď príde ten orgazmus, tak úplne zaťať tie cikacie svaly, všetky tie zvierače a nepustiť to semeno vlastne do údu. To sa dá. A vtedy to semeno sa vstrebe späť. Fakt? Áno. A dá sa to veľmi dobre cvičiť tak, že muži, keď močia, tak močia prerušovaným spôsobom, aby posilnili dobre tie svaly, zvierače, ktoré to držia. Hej, cikám, zastavím, robím to týždeň, zrazu zistím, aký som tam dole kulturista, medzi ním to robí aj lepšiu erekciu, som si všimol. A taký pevnejší ten úd. No isté, že však posiluješ svaly. No. A teraz ide to do toho, že keď sa mi to podarí, to takto držať, tak to môžem skúšať s tou partnerkou. Ale s partnerkou je to peklo. Lebo partnerky milujú naše spermo. Oni proste robia čokoľvek a veľmi si vychutnávajú. Čím radšej nás majú, tým viac si vychutnávajú ten náš orgazmus a robia ho takým intenzívnejším. A je to také potvrdenie. A je to a potom je ťažšie to takto udržať, lebo človek toho má chuť pustiť a divočina. A ono sa ti bude krútiť, daj ho sem. Áno, presne. Takže pre mužov je tu táto cesta, možnosť to vyskúšať a ako náhle sa to začne diať, tak muž prvé, čo príde, je obrovský prílev síly. Ale naozaj, vitality. To je taká živočíšna. Keď to zadrží, hej? Hej, keď sa naučí s týmto fungovať a zadržiavať. Je to ako keď si dá človek hladovku a zrazu sa mu rozšíri vedomie. Keď si dá treba pobyt v tme, to som neskúšal, ale videl som to u ľudí, ktorí mi o tom rozprávali, že čo sa stane, že tiež je to rozšírenie vnímania, zrazu úplne jasne vidíš inštinktívne, čo je pre teba dobré, čo je pre teba zlé, tento klame, tento hovorí pravdu, úplne jasné a podobne to funguje s týmto. Mhm. Ale okrem toho je tam aj taký pocit veľkej sily a moci. Proste to je
ako často sa títo ľudia stávajú, dnes sme to mali o tej moci. To je taká psychická sila a moc, hej? No jasne, to je úplne ako veľká energia. No niekedy je to zaujímavé, že vlastne vy toto trénujete, aby ste niečo zadržali. A my keď trénujeme to pánvové svalstvo a to začínanie, tak je to presne naopak, aby sme sa lepšie spravili. Aby sme jednoduchšie dosiahli ten orgazmus. Mm-hmm. Lebo vy nemáte problém s tým ho dosiahnuť, len potom už trénujete iné techniky. A to je pravda, vlastne aj dobre posilnené pánové dno sa dokáže lepšie relaxovať pri pôrode a tie pôrody sú podstatne bezbolestnejšie a bezstresovejšie práve v tom uvoľnenom stave. No. Že my trénujeme zádrž a vy uvoľniť. No. Lebo vy to asi naopak držíte. No ale vlastne, keď to pánové svalstvo sa trénuješ, aby sa aj zaťahovalo, aby sa spevnilo, ano. Tak potom je táto sexuálne prežívanie o mnoho lepšie, silnejšie. Pamätám si, ako moja ex mi dala taký darček raz, že sa naučila to robiť a teraz sa milovali a zrazu Zatiahla. Jasné, to bolo však. No, jasné. No, po 2 deťach už to nie je také ľahké, to treba potom dlho trénovať. Po troch ešte viac. Tak dievčatá, čo to cvičili, vraveli, že pri tom cikaní je to super to cvičiť. Aha, ja som to trénovala ešte na strednej škole v trolejbuse, keď som chodívala, alebo v autobuse do školy a bolo to pikantné. Ja keď som mal také obdobie, že som riadne cvičil tie zvierače, tak to bolo zaujímavé. Telefonát máme, počkaj. No, tak potom. Zvineme ho. Počujeme sa, dobrý deň. Dobrý deň, tu a ty. Ďakujem za odpoveď. To bol taký hľad, ako ste mi nejakým spôsobom naintegrovali. Jasné. Takže to bola humorná odpoveď z mojej strany. Ďakujem za odpoveď, ale ja som to myslel trošku v inom ponímaní. Ja som to myslel tak, že kvázi ten orgazmus je o niečom inom ako o výrone tých daných spermí. A ja som si na sebe všimol, že keď už človek nejak prelíňa tú nejakú tú fázu svojho života, že kvázi je to úbytok energie. Takže momentálne sa nejak snažím naučiť, ako mať orgazmus bez toho výronu. To znamená, že ja som si to chcel len nejakým spôsobom sami prekonzultovať. Či máte podobný názor tomuto? Jednoznačne. Napríklad si spomínam na to, ako som bol na prednáške Henryho Monforta, čo je ten pránický šaman, ktorý šíri po Európe aj po svete možnosť žiť bez jedla. A on presne odpovedal na túto otázku týmto spôsobom, že ako náhle človek na práne, nemá výron ani semena, lebo nič neprijíma a rastie mu sila. Takže tá cesta tu je. Otázka je, že kvôli čomu to nejaký, kvázi naozaj to musí byť nejakým spôsobom homo spirituál, aby on to prišiel sám od seba. Lebo ja som to nejakým spôsobom nečítal, neštudoval, keby mi to dal nejaký taký zdravý ten sedliacký rozum, že cítim, že viac vnímam sám seba nejakým spôsobom. Ale veď aj ona to prišiel tak. Ja to vnímam tak, že to je určitým spôsobom poistka. Muž, ktorý vie takto narábať so svojím orgazmom, získa obrovskú energiu, vnímavosť a silu. A taký muž, keby nebol určitým spôsobom nerad to používam, ale teraz to poviem, morálne nastavený, tak keď si predstavím takého mafiána, takto urobeného, tak to by bol riadny zabijak. To by fakt zamávalo tou spoločnosťou. Takže hoci kto to nedokáže. Čiže preto je to spojené s tým trošku popretím vlastnej živočíšnej podstaty a trošku, nie popretím, ale spoluprácou s ňou a skrotením a s cvičením s týmto, aby práve ten, kto to získa, už nebol taký úplne nebezpečný pre tú spoločnosť, v ktorej žije. Je to tá odpoveď? Áno, samozrejme stačí, postačujúca. Každá odpoveď nejakým spôsobom musí byť postačujúca, či už v takom ponímaní. Trošku sme odbočili od témy, takže nechám vás ďalej. No, my už končíme, tak sme chceli odpovedať na takéto témy a navyše je to celkom príjemné a pikantné na záver, takže sa to celkom hodilo. Ja myslím, že neviem, či to je pikantné to je možno, že len nejakej komercii a nejakých iných veciach, ale keď sa to týka života, tak je to úplne, ak sa povie, že klasická racionálna vec. Ja som pikantným nemyslela zlé, ale práve naopak. Ja viem. Dobre, tak ďakujem za reláciu. Trošku ste mi teraz sa aduje naspäť, takže spríjemnili ste mi deň, tak by som povedal, nie trošku veľa. Dobre, majte sa. Drž sa. Ďakujeme, čauko. Uvedomil som si, aké je to zaujímavé, keď vlastne sa rozbijajú, dávajú nové rodiny k sebe, ako vlastne to ožije často aj v tej sexualite.
A ako na to reagujú tie deti? Hej, teda tie deti, ktoré si to napríklad ešte z toho začiatku vzťahu nepamätajú, lebo boli maličké. Alebo tam neboli. Ale to ešte neboli a potom to zakapalo, tak je to šokézne. Ale je to pre nich podstatne menej zaujímavé, ako by sme si mysleli, že na to budú reagovať. Je to pre nich také, ako že aha, ide auto, aha, mama sa zaľúbila. Najhoršia reakcia, ktorú by mohla dcera dať, ju vôbec nezaujímalo, že ako to celé prebieha. Ona sa s tou sexualitou nejako akože stotožňuje skôr sama, že ako sa rozpráva tam, ako sa spolužiakov videla, čo robili, ja neviem čo. Ale u mňa ju to nezaujíma, nepýta sa zatiaľ na to. Ano. Jediné, čo mi povie, že Ježiš, dúfam, že nebudeš mať teraz ďalšie dieťa. Ja vždycky poviem, že neboj sa, až budem chcieť mať ďalšie dieťa, tak ti to oznámim. Hej, to bolo ohrozenie tej pozície. Hej, jasné. A ono s tou sexualitou pre deti je to, mám pocit, úplne ináč, ako si my myslíme. To je veľký pátos a tabu okolo toho a čakáme, kedy príde vhodný okamih. Ja myslím, že tá sexualita detí tu celý čas je, ale vo veľmi jemných formách, ktoré my nie sme veľmi ochotní často rešpektovať. A práve ja som nesmierne zvedavý na festival Radi s deťmi v júni, kde bude taký predskokan Patrik Bálint, ktorý bude celý deň rozprávať o sexualite, o tom, bude nás prevádzať menštruačným cyklom ženy z pohľadu toho okolia, ako na to môžeme reagovať, kedy má zmysel na ženu apelovať, kedy argumentovať a kedy vôbec ako vypustiť, že čokoľvek s ňou riešiť operatívne. A ďalšia veľmi silná téma bude práve sexuálna výchova, prirodzená sexuálna výchova, ktorá nie je založená na tom, že deti len nejako indoktrinujem vlastnými strachmi, vlastnými programami a vlastnými očakávaniami, že vlastne potom budú nútení žiť môj sexuálny život alebo moje sexuálne frustrácie. Ako to urobiť prirodzene v priebehu rôznych období života dieťaťa a v období puberty toho dieťaťa, aby to bolo prirodzené, v poriadku a bez toho, aby som tým deťom niečo natlačil. Jasné. Ja sa na to tak teším. Musíš tomu robiť väčšiu reklamu, ja ti nejako pomôžem ešte. Alebo niekto. No, posledná otázka, však máme veľmi maličko času už. Posluchač Pali sa pýta, dobrý deň, a čo prostata? Prospieva jej to zadržiavanie spermí? Priznám sa, že neviem na to odpovedať. Pocitovo, tak ako to je, mi to pribieha, že áno. Že prostatici väčšinou mávajú problémy s tým, že málo, alebo videl som taký výskum, ktorý bol o tom, že čím menej sexuálneho života a sexuálneho fungovania u starších chlapov, tým viac dostáva zabrať prostata. Čiže takto neviem odpovedať úplne exaktne, ale pripadá mi, že čím viac človek sa s tým zabáva, robí, posilňuje, rieši, tak tým viac tá prostata si to užíva. Libido? Libido? Čo je to libido? To je taký ten váš to sexuálne uspokojenie, takéto to nastavenie nie je sexuálne. To prežívanie mužské. Alebo teda aj ženské. Je pravdepodobné, že áno. Aj keď myslím si, že prostata, tak ako všetky orgány tela, reaguje aj na naše určité činy, myšlienky a postoje a v určitom nastavení aj veľmi sexuálne aktívny jedinec môže tú prostatu dostať neuriadne zabrať. Keď je sexuálne aktívny takým tým spôsobom, ktorý mu sa aj sám škodí, napríklad psychicky. Mocenský napríklad. Hej, takže tá prostata mu dostane takisto zabrať ako u takého človeka, čo vôbec nemá sex, pretože obidvaja môžu byť rovnako frustrovaní. Áno. No. Veľa času uplynulo dnes. Aká krásna téma, ale myslím, že sme s ňou ešte neskončili. Jasné, sex, bože, poďme. Hej. Dobre, dáme si aj na budúce niečo pikantné, niečo zaujímavé, niečo také, čo možno niekoho bude dráždiť, ale je dôležité, aby sme sa o tom porozprávali, aby o tom ľudia počuli a zapojili sa trebárs. Ďakujem ti, Aleš, že sme načrtli ďalší článok vzťahového a vôbec tohoto ľudského sveta vnútorného, ktorý sa tak málo preberá, o ktorom by sme sa mali učiť o mnoho viac ako nejaké tabulky z učebníc. Tak, díkes. Ďakujeme aj tebe, Veronika. Bolo to fajn. To sprav nejaký hlas aj ty ešte raz to. Vážení diváci, budeme sa počuť na budúce. Dovidenia. Do počutia, prosím. Tak, pic.